A okrem iného tu máme dnes celosvetový deň bubliniek lásky. Znie to ako oneskorená valentínska akcia, ale má to trošku iný význam. Cieľom je upozorniť na to, že mnoho detí po rozvode či rozchode nespravodlivo odtrhnú od jedného z rodičov. Ešte stále väčšinu detí sudcovia prisúdia matkám a otcovia s nimi strácajú denný kontakt, hoci viacerí svoje deti nadovšetko milujú. Na pravé poludnie preto dnes vyleteli do vzduchu vo viac ako 70 slovenských mestách bubliny z bublifukov. Igor o svojho syna intenzívne bojuje už 6. rok. Veľmi by s ním chcel tráviť viac času. Majú vraj krásny vzťah, problém je niekde inde. U mňa v dedinskom prostredí má všetky možné atraktívne veci, ktoré ho bavia. Proste zvieratá, trampolíny, športové veci. Ja ho vediem k športu, ale proste matka nemá záujem a chce brániť neustále v tom styku. Podobné trápenie má aj Jozef. Svojho syna miluje nadovšetko. Do jeho 4 rokov žili spolu, dnes už iba na úrade práce. Aj to je však vraj veľký problém. Už to, že matka mala doniesť syna na ten úrad práce sociálnej veci rodiny, začal byť problém. Keď ho teda konečne priniesla, tak zase ďalšie týždne začal byť také, prečo sa to nedá a nedá a nedá. Peter vraj svoju 5-ročnú dcérku nevidel od jej 2 rokov. Lenka svojich 2 dospelých synov nevída takmer vôbec. Stále však verí, že sa raz všetko obráti v dobré. Otcovia a matky, ktorí bojujú o svoje vlastné deti, vidia ako najreálnejšiu možnosť striedavú starostlivosť. Tu by ale podľa nich mal súd nariaďovať oveľa častejšie. Z 96% detí na Slovensku je pripravených od jedného rodiča a stáva sa z neho buď víkendový táto alebo človek, ktorý svoje deti už dokonca nemôže vidieť ani sa o nich starať. Nádeje títo ľudia vkladajú aj do nového riaditeľa ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny Mareka Valentoviča. Tomu dnes odniesli požiadavku o reforme sociálnej starostlivosti. Je záujmom pracovníčok, aby chránili záujmy dieťaťa a samozrejme, ak to je pre neho vhodné, podporovali celkom určite aj túto formu starostlivosti. Konečné slovo má vždy súd. Táňa Slivková, televízia JOJ. O medzinárodne